Ahojte, moje meno je Marek a chcel by som vám ukázať, ako aplikovať jednoduchú animáciu z content browsera na Skeletal Mesh. Tak vytvorte si nejakú jednoduchú miestnosť a pridajte si ju. Teraz si ju nejako osvetlíte. No a niekde si pridajte player start a trigger ešte. Dobre, keď máte tento trigger zakliknutý, tak si otvorte Kismet, kliknite pravým a dajte New Event using trigger a dajte touch. Keď to máte, tak si vytvorte ešte nový metný a pripojite touched na play. Dobre, to je všetko, čo budeme robiť v Kismete. Teraz si otvorte content browser a filtrujte na animation sets a otvorte si K-Anim Human Base Mail Anim Set. Teraz sa vám vlastne otvorí Unreal Anim Set Editor, kde sú všetky animácie a všetky animsety. Tu sú skeletal meše, v záložke anim, tu sú všetky animsety a tuto sú animácie jednotlivých animsetov. A je tam ešte číslo, ktoré udáva, koľko snímok má jednotlivá tá animácia. Je ich tu strašne veľa, v tomto konkrétne 124. A ja chcem, aby bežal dopredu. A chcem, aby bežal so zbraňou. Takže túto animáciu na ňo aplikujem. Volá sa Run Forward Rifle. Dobre. Teraz filtrujte na skeletal meše. Vyberte napríklad túto postavičku. A niekde si ju pridajte. Ja si ju ešte otočím. Tak. Keď to máte, tak si F4 alebo dvojklikom otvorte jej vlastnosti. V sekcii Movement, kde je fyzika, dajte Phys Interpolating. Dobre, keď to máte, tak si otvorte metny. Do tohto tmavšedého priestoru kliknite pravým a dajte Add New Empty Group. Opýta sa vás to na názov, tak ja dám napríklad vojak a potvrdím. Teraz potrebujem pridať ďalšie control tracky, takže dajte New Anim Control Track a New Movement Track. Dobre, keď si znovu otvoríte content browser, znovu filtrujete na animation sets a zakliknite si tento, tak v metny, keď si označíte vašu skupinu, tak dole v Group Anim Set kliknite na to plus na tú zelenú šípku. Tým vlastne pridáte tú animáciu z content browsera do metny. Dobre, teraz si zakliknite sekciu Movement a presunte vlastne tú časovú os na koniec, tlačte Enter a presunte vašu postavičku niekde o kúsok ďalej. A teraz keď si to pustíte, tak vidíte, že tá postavička sa hýbe, ale nehýbe sa rovnomerne, tuto zrýchluje. Tu ide viac menej v strede a tuto nakoniec znovu spomaluje. A to my chceme, aby išla stále rovnomerne, respektíve lineárne. Tak si zakliknite ten prvý trojuholník, kliknite pravým, dajte Interrupt Mode Linear. Čo znamená, že ten pohyb bude lineárny. Dobre. Teraz zakliknite Anim, Track, stlačte Enter a vyberte vašu animáciu. Hop. Potvrďte. Teraz keď to prehráte, tak vidíte, že tá postavička spraví tú animáciu len raz a ďalej už sa nehybe.
Ale my chceme, aby sa tá animácia stále opakovala, tak kliknite znovu na tú prajem na tento rohuľník a dajte set looping. Čo znamená, že sa to bude opakovať. Teraz keď si to prehráte, tak vidíte, že tá postavička už beží. Dobre, postavička sice beží, ale nebeží so zbraňou. Takže my ju teraz pridáme. Tak filtrujte na skeletal meše. A vyberte hocakú zbraň z tretej osoby. Napríklad Rocket Launcher. Zakliknite si ho a pridajte vedľa tej postavičky. Dobre, keď to máte, tak dajte View a dajte Enable Socket Snapping. To znamená, že sa vlastne na tej postavičke vytvoria sokety. A ak si zakliknete tú zbraň a kliknete na ten soket, napríklad tej ruky, tak on sa tam automaticky pridá. Čo znamená, že keď si to v Metny nakoniec prehráte, tak to bude vyzerať takto. Dobre, to je všetko. Teraz, keď vlastne postavíte geometriu a svetla, tak keď po vstúpení do toho triggera tá postavička sa nám začne hýbať. Takže keď vstúpim do toho triggera, tak tá postavička sa začne hýbať. Dobre, to je všetko. Ďakujem, že ste si pozreli môj tutoriál a teraz už viete, ako sa aplikuje jednoduchá animácia z Content Browsera na Skeletal Mesh.